Ďakujem za privítanie. Máme narodeninovú party. Ježiš sa nenarodil sa na Vianoce, ale je to o jeho narodení. Takže on je predmetom nášho zamyslenia, predmetom uctievania, keď ho milujete a poslúchate. A chceme, aby bol aj predmetom našej úvahy, lebo náš život a naše myslenie o ňom je vždy možné vylepšovať alebo možno korigovať. Uvidíme. Ja som nazval túto úvahu po diskusii s Baldisovcami Ježiš a pravda. A keďže v Jánovom evanjeliu Ježiš o sebe hovorí ja som pravda, tak by som rád prečítal kontext toho výroku. Ján 14. kapitola, prvých 11 veršov, lebo ten výrok zaznel ako nejaká odpoveď. A je veľmi dôležité, aby sme pri uvažovaní o biblických textoch vedeli, kde a prečo niečo zaznelo. Takže Ján 14. kapitola, prvých 11 veršov. Tu Pán hovorí, Ježiš, že nech sa vám srdce neznepokojuje, verte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby to tak nebolo, bol by som vám azda povedal, že vám idem pripraviť miesto. Keď odídem a pripravím vám miesto, zasa prídem a vezmem vás k sebe. Aby ste aj vy boli tam, kde som ja. A cestu, kam idem, poznáte. Tomáš mu povedal, Pane, nevieme, kam ideš, ako môžeme poznať cestu? Ježiš mu povedal, ja som cesta, pravda aj život. Nik nepríde k Otcovi, ak nejde cezo mňa. Ak ste mňa poznali, budete poznať aj môjho Otca. Odteraz ho už poznáte a videli ste ho. Ozval sa Filip. Pane, ukáž nám Otca a to nám bude stačiť. Ježiš mu povedal, Filip, toľký čas som s vami a nespoznal si ma? Kto videl mňa, videl aj Otca. Ako to, že teraz hovoríš, ukáž nám Otca? Neveríš, že ja som v Otcovi a Otec je vo mne? Slova, ktoré vám hovorím, nehovorím sám od seba, ale Otec, ktorý zostáva vo mne, koná svoje skutky. Verte mi, že ja som v Otcovi a Otec je vo mne. Takže celý tento rozhovor je tesne pred ukrižovaním, takže my pripomíname si Vianoce, narodenie, ale keďže chceme hovoriť o Ježišovi ako pravde, tak som vybral tento text, lebo tu Ježiš o sebe hovorí, že on je pravda. Keď sa povie slovo pravda, asi väčšina ľudí, a toto je vždy otázka, či väčšina, či koľko, ale asi budete so mnou súhlasiť, bude veľmi skeptická. Pravda? Pravda vyzerá, že v súčasnosti je asi jeden z najvzácnejších artiklov. Lebo toľko lží je v éteri medzi ľuďmi, že to vedie až k psychickým problémom. Je to tak vážne, že niektorí ľudia žijú v nereálnom svete, v nejakom virtuálnom svete. Teda lož nie je len to, že vám povedia opak, ako je realita, ale že vám vytvoria virtuálnu realitu a žijete v niečom úplne inom, nejakej predstavivosti, alebo ako keby ste boli na drogách. Takže keď my tu chceme hovoriť Ježiš a pravda, tak sa musíme veľmi vážne opýtať, naozaj chceme hovoriť o pravde? Nevysmejú sa nám hneď skeptici. Pravda, no čo, zase nejaké iné náboženstvo, alebo veda.
ako veda, aj tá stráca dnes už taký ten status, ktorý mala, pretože sa zdá, že ani vedci, prírodovedci sa nevedia dohodnúť na niektorých veciach a fyzika sa niekedy stáva až nejakou mystikou. V 22. vyšla kniha o fyzike, nebudem to tu hovoriť o tom, pretože je to dosť zložité aj pre mňa, teda ani aby som to tu vykladal, ale tá kniha hovorí, že fyzika a náboženstvo má rovnaký záujem hovoriť o tom, odkiaľ pochádzame a kam ideme. A to sú dve základné otázky, ktoré si každý človek, ak chce byť človek, chce zodpovedať. Samozrejme, môžete žiť ako zviera a nerozmýšľať o tom, že odkiaľ idem a kam idem, ale normálne ľudia o tomto chcú rozmýšľať. No, ale keďže máme množstvo náboženstiev, máme množstvo filozofií a množstvo vedeckých možností, odpovedí, tak vzniká taký skepticizmus, že teda, čo je pravda? Taká tá pilátovská otázka, keď Ježiš povedal, ja som sa na to narodil, aby som vydal svedectvo o pravde. A to je úplne jasná téza, výrok. Ja som na to žil a na to žijem, aby som... Pilát hovorí, a čo je pravda? A ani už ďalej si nehovoril, otočil sa a nechal to tak proste skepsa. Každý má svoju pravdu, to tak znie bežne. A myslím si, že my, keď hovoríme o Ježišovi a pravde, tak ľahko narazíme práve na túto skepsu. Ja by som ale chcel ukázať, že takáto skepsa, ktorá vyplýva buď zo sklamania, lebo myslím si, že ak sme skeptickí voči tomu, či sa dá poznať pravda, tak sme niekedy niekomu dôverovali a zistili sme, že nás buď oklamal, alebo že celá tá nejaká filozofia alebo náboženstvo neviedla k výsledkom a že to nie je pravdivé. No tak sklamanie znamená, dobre, tak nejdem to hľadať. A niekedy je to obyčajná lenivosť. Nechce sa mi rozmýšľať, tak poviem, koľko je pravd a narazíte pri svedectve o Ježišovi ako pravde, že ľuďom sa nechce rozmýšľať a že je to akási sebaobrana, ak chcete, dymová clona. Hej? Čo je pravda, hej, taká tá pilatovská, otočíte sa, mávnete ruku. No a niektorí sú filozoficky múdri a začnú rozprávať, dobre, tak pravda, aká teória pravdy existuje. No tak existuje koherentná teória pravdy, potom zrkadlová teória pravdy a tak ďalej by sme mohli, korešpondenčná a tak ďalej by sme mohli hovoriť. Zrazu sme vo filozofii, no a kto tomu má rozumieť? Ja by som ale rád ukázal, že takéto skeptické postoje sa veľmi rýchlo zmenia, keď sa dostanete do nejakej existenciálnej krízy, keď sa dostanete do nejakého problému. Predstavte si, že vás niekto obvinil zo zločinu, ktorý ste neurobili. A existuje svedok, ktorý vie, že ste to neurobili. A teraz ste na súde a záleží na tom svedkovi, čo povie. Budete vtedy pochybovať, že môže povedať pravdu, alebo nemôže? To je absolútne jasné, že človek, ktorý závisí na nejakom svedectve pravdivom, tak nebude hovoriť, a čo je pravda. Keď to povie, aj tak, kto vie, či to bude. Tam veľmi presne vieme, že to svedectvo je buď také, alebo inakšie, a jedno je pravdivé, a iné je lživé. A celé teórie a skepsa pominú. Lebo potrebujeme, aby niekto povedal pravdu v náš prospech. A je koniec skepsy. Iná situácia. Zablúdili ste v lese alebo v cudzom meste, potrebujete sa rýchlo niekam dostať na stanicu, hej, ide vám vlak alebo dokonca lietadlo a neviete, ako sa dostať. Keď sa spýtate niekoho, kto sa vyzná v tom prostredí, ako sa dostanem na dané miesto,
budete vedieť, čo je pravda, alebo nebudete vedieť, čo je pravda. Nebudete príliš špekulovať, no tak pravda, nikto nevie, čo je pravda, tak ja sa ani pýtať nebudem, na čo. Je jasné, že ten človek mi vie povedať, tadiaľ to doprava, tam doľava a tam sa dosadne k miestu. Alebo vás vezme za ruku, alebo vás odvezie. Jednoducho zrazu potrebujeme vodcu a vieme, že existuje pravda. A všetky filozofické blbosti o tom, že nevieme, čo je pravda, sa vyparia, pretože sme v existenciálnej situácii, kde potrebujeme niekam ísť. Ešte jedna situácia, keď nás prestane trápiť, čo je pravda. Ak ste nemocní a potrebujete liek a viete, že niektorý lekár vie, aký liek sa na to hodí, budete mu dôverovať, ak je to dobrý lekár a poznáte ho, a nebudete špekulovať, no kto vie, či má pravdu, ponúkol mi takýto liek, ale nikto nevie. Budete veľmi jasne vedieť, že taký a taký liek mi pomohol na takú a takú nemoc a keď budete svedčiť niekomu, že si ho môže na tú nemoc vziať, tak viete, čo hovoríte. A to sú len 3 malé príklady, ktoré hovoria o tom, že špekulácie o tom, že nevieme, čo je pravda, sú síce zaujímavé a dá sa povedať, že aj filozoficky veľmi platné. Ja tým nechcem povedať, že tie úvahy o tom, čo je pravda o vesmíre a o vzniku sveta a tak ďalej, že o tom sa nedá uvažovať. Ale chcem povedať, že keď hovoríme o Ježišovi ako pravde, tak sa dostávame do podobných existenciálnych situácií, kde veľmi rýchlo môžeme zistiť, či Ježiš je alebo nie je pravda, lebo ho potrebujeme. Ježiš prišiel do našej existenciálnej krízy. On odmietol špekulovať o pravde, nejakej vesmírnej pravde, aj keď jasne, že o tom hovoril, ale zoberte si ten prípad s tou ženou pri studni, samaritánska žena. Tá najskôr sa čudovala, že Žid si ho vôbec hovorí. No a potom, keď hovoril o tom, že dá jej živú vodu a tak ďalej, tak začala, no dobre, tak vy Židia máte také náboženstvo, my máme iné náboženstvo. No, počkaj, nedebatujeme o náboženstvách. Ako žiješ? Máš toľko mužov a teraz žiješ v konkubináte a blablabla. Vyvalila oči a už nebolo to o náboženstve, ale o tom, ako žije. Keď sa ti Ježiš prezentuje ako pravda, tak neprichádza k tebe hlavne s tým, aké stvorenie, kedy vznikol svet a či je pravda taká alebo inakšia filozofia, ale pýta sa ťa na tvoj osobný život. A keď ho stretneš, tak ti tvoj život predloží a povie, ja viem, kto si. A to, že on vie, kto si, je najlepší dôkaz, že Ježiš je pravda. My, ak ideme, ja tým nechcem spochybniť teológiu, apologetiku, filozofiu alebo teórie pravdy. To je všetko veľmi zaujímavé. By som povedal, že nakoniec sa tomu profesionálne venujem. Takže nerozumejte mi zle, ja nechcem zahodiť všetky teologické, teoretické a zložité úvahy. Ale na to, aby som spoznal Ježiša, nemôžem ísť k nemu s tým, Pane, vysvetlí mi vesmír. Ale povedz mi, čo je práve náboženstvo. K nemu môžem ísť, Pane, potrebujem ťa, potrebujem vedenie, potrebujem uzdravenie, potrebujem advokáta. To je naša jediná nádej. Ježiš sa ti ponúka ako advokát do tvojho života. Si súdený samým Bohom za hriechy, ktoré si spáchal alebo spáchala. Ak si myslíš, že nie, tak Ježiš ti ich rýchlo ukáže. Stačí čítať jeho slova a hneď vieš, že áno, zhrešila som, je to so mnou zlé. To je existenciálna kríza. A Ježiš hovorí, ja som tvoj obranca. To písmo nám jasne hovorí, ja neviem, ak chcete, Rimanom 8.34. Kto nás odsúdi? Hovoria tí, ktorí patria Ježišovi. Ježiš, ktorý za nás zomrel a ktorý vstal z mŕtvych a ktorý sa prihovára u Boha za nás. Ježiš je advokát
A ty potrebuješ advokáta a on vie, čo je o tebe pravda a vie, že či ti odpustil, alebo neodpustil. A to je úplne iná kategória, ako či je teória pravdy taká, alebo inakšia. Či filozofia pravdy je taká, alebo inakšia. Môžeš vedieť, či máš, alebo nemáš odpustené. Máš odpustené hriechy? Si pripravený, alebo pripravená postaviť sa pred Boha a povedať, Pane, tu som, áno, som hriešnik, ale tvoj syn sa za mňa prihovára a odpustil mi. Máš to vybavené. Áno, Ježiš je advokát. 1. Timoteovi 2.5. Je jeden prostredník medzi Bohom a ľuďom. Môžeš ho vyskúšať. Potrebuješ obranu na súde. Ja som hovoril vtedy, že na začiatku, že inak rozmýšľame o pravde, keď potrebujeme svedectvo v náš prospech. Ježiš ti ponúka svedectvo v tvoj prospech, lebo ťa čaká súd. Neviem, ako sa cítite, keď dostane predvolanie na súd. Ja znervoznem. Ak ma volajú na súd, tak wow, alebo na políciu, alebo niekde. Vždy, keď idete na nejakú autoritu, čo to budú chcieť, čo som vyviedol, alebo, hej? No dobre, ale predvolanie na súd máme všetci, od Boha. Ale ten istý Boh nám ponúka advokáta, ktorý nás tam bude zastupovať. A povie pravdu. A tá pravda môže byť v tvoj prospech. Pretože Ježiš je parakletos. To je prvý list Jánov 2.1.2. Tam hovorí Ján kresťanom, tak ich pekne nazýva moje deti, maličké deti, alebo detičky. Píšem vám, aby ste nehrešili. Ale keby niekto zhrešil, máme príhovorcu, máme parakleta, máme niekoho, kto sa za nás prihovára. No? Takže Ježiš ako pravda je niekto, kto nás je ochotný brániť na súde. A ten súd nás čaká. No. Ale ten, kto verí v Ježiša, má súd za seba. Ježiš povedal, kto verí vo mňa, na súd nepríde. Neprídeš na súd, to je dobrá správa. Nebudeš mať predvolanie, hej, dostal sa na súd, budeš vyhlásený, že je to v poriadku. Uľaví sa nám? Myslím, že áno. Druhá tá predstava, ktorú som hovoril, že keď nám ide o pravdu, je, že nás niekto povedie. Náš život je veľmi zložitý a neviem, či ste si istí, že to, ako žijete, je to najlepšie, čo sa dalo a či ste boli zamestnaní, ktoré ste mali, alebo máte zamestnanie, ktoré máte robiť, aké je vaše nadanie. Ja som tu vybral jeden text od českého autora Milana Kunderu. Bol to emigrant a jeho kniha Nesnesiteľná ľahkosť bytí asi nie je to najkrajšie čítanie, ale myslím, že pekne vyjadril problém, ktorý hovorí o tom, že vlastně nevieme žiť. Neexistuje žádná možnost ověřit. Neexistuje žádná možnost ověřit, které rozhodnutí je lepší, protože neexistuje žádné srovnání. Člověk žije všechno hned na poprvé a bez přípravy. Jako kdyby herec hrál představení bez jakékoliv zkoušky. Ale za co může život stát? Je-li první zkouška na život už životem samým? Život se proto vždycky podobá skice. Ale ne skica není přesné slovo, protože skica vždycky je náčrtem něčeho, přípravou na obraz, kdežto skica již je náš život, je skicou k ničemu, náčrtem bez obrazu. Ďakujem pekne. Chcel som, aby pekná čeština zaznela pekne z rodnej rodinnej Češky. Takže toto je skepsa. Neviem, ako sa cítite, starší ľudia, či žijete ideálny život, ktorý ste voľakedy chceli žiť. Pre mladých ľudí je toto dosť také smutné, že teda žijem iba raz. On potom tam cituje nemecké príslovie, údajne existuje nemecké príslovie einmal ist kein Mal. Že teda raz, keď je niečo raz, tak to nie je ani raz. No, chceli by sme si zopakovať život, alebo znovu začať, kde sme urobili nejakú chybu, alebo
si povie, no to bola riadna blbosť, čo som vtedy urobil alebo urobila. No, Kundera to takto tu charakterizuje, že teda je to na prvý raz a nevieme vlastne, ako to má byť a čo má byť. No dobre, ale Ježiš nám ponúka svetlo života. Hovorí, ten, kto verí vo mňa, Ján 8.12, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Ja som svetlo sveta, kto verí vo mňa, kto nasleduje mňa, bude mať svetlo života. Takže je pravda, ja neviem, čo je najlepšie pre môj život. Neviem, na čo ma Boh stvoril, čo odo mňa presne chce. Ale ak svoj život dám Ježišovi, tak on vie. On ma povedie. On je vodca a sprievodca životu. Presne rozumie, kto som a dokonca dokáže moje slabosti, moje hriechy, moje nedostatky vyrovnávať. Takže ako jeden žalm hovorí, že Hospodin dokoná za mňa. No, ja mu ponúknem nejakú službu, možno práve takúto prednášku či kázeň, a ja viem, že je nedostatočná. Že samozrejme, že je nedostatočná. Moja bytosť je nedostatočná. Moja reč je nedostatočná. Moje poznanie je nedostatočné. Ak chcete, každá reč je nedostatočná. Ale môžem spoliehať na to, že Ježiš dokoná za mňa a doplní to, čo ja neviem povedať, čo mu nerozumiem a čo potrebuje môj poslucháč. Takže to je odpoveď Ježiš ako pravda, ktorá ma povedie blúdiskom života. My väčšinou sme nezvyknutí na to, že život sa berie ako zábava. Teda, aby všetko bolo veselé, ľahké. Je to zaujímavý ten názov tej knihy od Kunderu. Neznesiteľná ľahkosť bytia. My by sme chceli, aby niečo bolo vážne, niečo bolo závažné. Zároveň sa toho bojíme. Radšej sledujeme programy, ktoré si zo všetkého robia srandu, ktoré ničia rešpekt. Ako údajne v Británii nejaká skupina komikov, umelcov, neviem, čo to boli zač, si dali za cieľ zničiť každý rešpekt. Neexistujú autority, ktoré by som si mal vážiť. Ani náboženské, ani politické, ani rodina, ani škola. Neexistuje na tom svete nič, čo by sa dalo rešpektovať. To znie ako úľava, ale nakoniec zistíte, že letíte v prázdne. Nemáte sa na čo spoľahnúť. Ak nič nerešpektujete, nič vás nemôže viesť. A tá stratenosť je príšerná. Tie samovraždy mladých ľudí, ktoré sa šíria, sú čiastočne určite spôsobené aj tým, že strácame schopnosť rešpektu. Na všetkom nájdete niečo trapné. Na všetkom nájsť nejaký problém, aby sme sa na to mohli pozrieť zhora. Aby sme to nemuseli si vážiť, aby sme si to nemuseli nejakým spôsobom brať ako povinnosť, ako zodpovednosť. To letí. Zábava, strata rešpektu, všetko odmietne. Ten život, ktorý potom sa vedie, je samozrejme veľmi boľavý, tak by som povedal. Neistý. A Ježiš prichádza do tejto situácie a môže s ním hovoriť. On vstal z mŕtvych a rozumie tomuto problému. Rozumie tomuto problému
že ja potrebujem konkrétne vedenie, konkrétnej, možno trápnej situácii, ktorú som si vyrobil svojou blbosťou, alebo svojím hriechom, alebo niečím, o čom by som nikdy s nikým nechcel hovoriť, ale on to presne vie a ja mu to môžem tak, ako to je povedať. A on ma povedie. On mi dá svetlo, ako sa toho zbaviť, alebo ako s tým žiť, ak sa toho nedá zbaviť. Ježiš je vodca a ako pravda mi presne poradí a prestanem sa pýtať, a čo je pravda, lebo budem vedieť, Ježiš mi dal cestu a tá cesta bola užitočná a viedla jasnému výsledku, o ktorom viem na 100%, že by som ho nepoznal, keby som s Ježišom nerozprával. Ježiš ako vodca a pravda, že nás vedie. Takže na začiatku, ak si pamätáte, som hovoril, že tie tri veci. Prvá vec, potrebujeme svedectvo a obranu, potrebujeme vedenie, no ale potrebujeme aj lekára. A Ježiš sa jasne pomenoval, teda nepriamo, povedal, že zdraví nepotrebujú lekára, ale nemocní. A tá nemoc je hriech. Neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešných, aby urobili pokánie. Ježiš nemá čo povedať ľuďom, ktorí sa cítia spravodliví. Kým sa cítia spravodliví? Ak sa človek cíti, že však nič zlého som až takého neurobil a týmto chce pred Boha, že však pozri sa na mojho suseda, ja som lepší, alebo pozri sa na moju rodinu, alebo pozri sa na mojho zamestnávateľa, alebo pozri sa na politikov, alebo pozri sa na Hitlera, alebo Stalina, ja som lepší. Tak ideme do trápenia, môžem povedať. My potrebujeme lekára, ktorý nás naučí, ako urobiť pokánie. Ako oľutovať a ako sa zbaviť hriechu. Iná cesta nie je. Lekár, Ježiš ako lekár nás lieči z najhoršej choroby, ktorá nás usmrcuje, pretože naša smrteľná nemoc je náš hriech. Ľudstvo rieši, a dobre, že rieši, aby som tu zrejme nebol, keby neexistoval penicilín a keby neboli rôzne iné lieky, takže ďaká Bohu za to, že existujú lieky. Ale žiadny liek vás nevylieči tak, aby ste nezomreli. Ale Ježiš ponúka liek, ktorý nás prevedie cez smrť a dá nám skriesenie. Takže to je lekár, ktorý vám sľubuje vzkriesenie. No, ešte sme to nevyskúšali, lebo ešte sme tu a ešte nedošlo k vzkrieseniu. Ale jedno vzkriesenie nastalo a ten, ktorého narodeniny dneska si pripomíname, ten mal, ak môžem povedať, druhé narodeniny, keď vstal z mŕtvych. A to je overená udalosť. Tu môžeme celkom jasne povedať, že to si môžete prečítať. Ľudia, ktorí tvrdia, že sa to nestalo, majú veľký problém, lebo málo je toľko takých dôverných svedectiev o minulých udalostiach, ako o tom, že Ježiš vstal z mŕtvych. No, ak neveríme tým svedectvám, môžeme sa mu prihovoriť. Ako jeden kazateľ povedal, že ale Ježiš nám vstal z mŕtvych, ako to môžeme vedieť? No, slovo ho, povedz mu. Spýtaj sa ho. Ak to človek myslí vážne, že chce s Ježišom hovoriť ako živým, tak vám môžem sľúbiť v mene Ježišovom, že vám odpovie. Odpovie tak, ako to každý z nás potrebuje. A to je rozhovor, ktorý ti zachráni život. To je rozhovor, ktorý znamená, že zistíš, že je nielen posmrtný život, ale že ten posmrtný život, jeho kvalita záleží od Ježiša, od tohto lekára. A znovu sme pri tom, prestaneme byť skeptickí, čo je pravda. Ja asi neviem presne povedať, čo je pravda, ale určite viem, že som zažil, že Ježiš mi dáva život.
To je asi tak, ako vieš, že existuješ. No, filozof vám povie, že my vlastne nevieme, že existujeme, lebo na to, že existujeme, neexistuje žiadny zmysel. My vieme, že existuje to, čo vidíme a prostredníctvom vnímania vonkajšieho sveta, vonkajších vnemov, nejak odvodzujeme, že to som ja. Ale na to ja neexistuje žiadne, dovolte povedať slovo čidlo, hej? Vnímavosť. A to je filozofický problém, že ja neviem, ak chcete, Hume povedal, že človek vlastne neexistuje, duša neexistuje, lebo to je len zbierka rôznych vnemov, ktoré sa po smrti rozpadnú. Takže to je filozof Hume, skeptik, a tých je veľa, ktorí takto rozmýšľajú. No ak sa stretneš s Ježišom, nevieš to povedať, ako to je, ale vieš, že to je. Ježiš ako pravda, keď ho zažiješ, je nad slova, beyond words. To proste je niečo, čo jednoduchý človek, ktorý nemá žiadny filozofický slovník, ani teologický slovník, dieťa môže vedieť, sláva Bohu, ja viem, že s ním hovorím. Ja viem, že s ním mám kontakt. Ten vzkriesený Ježiš, s ním môžeš mať kontakt. A to je pravda, ktorú prežívaš, a keď o nej hovoríš, tak samozrejme niekto bude pochybovať, lebo to neprežíva. Takže to je niekoľko, dá sa povedať presne 3 veci, ktoré nám ukazujú, že skepsa o pravde je možná tam, kde nám o veľa nejde. Ale keď nám ide o život, o súd, keď nám ide o to, ako máme správne žiť, tak zrazu môžeme overiť, že Ježiš je pravda. A že tie, prepáčte, neviem, či môžem povedať keci o tom, že čo je pravda a špekulácie nás zrazu prejdú. Lebo máme existenciálnu krízu. Každý z nás má existenciálnu krízu. A potrebujeme Ježiša. Keď žijeme s Ježišom, tak Ježiš, toto je Ježiš, naša nádej. Naša nádej do budúcnosti, naša nádej do tohto života, naša nádej, aby sme ten život totálne nepremárnili na hlúposti, ale aby sme robili to, kam nás on vedie. Lebo keď žijete podľa jeho požiadaviek, alebo predpisov, alebo rád, ako chcete si to nazvite, tak zistujete, že žijete múdro. A je to síce prvý raz, a len raz, nikto nežije dvakrát, alebo viackrát, ale je to presne to, čo Boh chce odo mňa. Takže je to na prvý raz, ale je to to, čo Boh odo mňa chce. Ježiš je ale aj naše svetlo na to, aby sme videli svet, aký je. Pravda, keď sa hovorí o pravde, tak často máme ako si predstavu, že pravda je nejaká veta, alebo nejaký text, že o niečom. Ale pravda je v skutočnosti oveľa viac ako len to, čo hovoríte, či je to tak, alebo nie tak. Že pravda je ako svetlo. Keď prídete do miestnosti, je tam tma. A môžete hmatať, a keby ste v tej miestnosti dlho žili bez svetla, ako keď je niekto slepý, nevidomý, tak sa naučíte, čo kde je, hmatom, a v podstate sa viete orientovať. Ale v momente, keď sa v tej miestnosti rozsvieti svetlo, tak zrazu vidíte farby, nemusíte hmatať, viete presne vzdialenosti a všetko je inak. A keď poznáme Ježiša, tak Ježiš nám odhaľuje nielen nejaké texty, pravdivé výroky, ale zrazu nám otvorí celý svet. Ten svet, C.S. Lewis povedal takú peknú vetu, že verí nielen preto, že kresťanstvo mu dáva svetlo, ale že je to ako slnko, ktoré dáva svetlo. Teda to je tento výrok, že teda svetlo nám odhaľuje,
A v Ježišovi to, čo sme čítali, vieme, že tento svet má Boha. Tento svet je vyjadrením Božej múdrosti, Božej spravodlivosti, Božej cieľavedomosti. Ježiš veľmi jasne narábal s pojmom hriech, s pojmom Božej lásky a ukazoval, že tento svet je riadený s Bohom. A samozrejme teraz nemáme čas ukazovať všetky jeho odpovede na charakter Boží, ale zároveň ukazuje aj veľmi jasne, že v tomto svete je pôsobenie diabla, satana. Takže človek, ktorý pozná Ježiša, vidí nielen svetlo na to, že stvorenie je dobré a od Boha, ale rozumie aj tomu, že celý svet je zároveň dočasne podrobený zlu. Takže v tom svete zlo a Boh nejakým spôsobom bojujú, duchovný boj, a ja sa musím pridať na nejakú stranu. A zrazu vám to dáva zmysel. Pretože ak berieme svet ako čiste prírodné zákony, tak potom buď zlo vôbec neexistuje, v takom hinduistickom zmysle, všetko je proste tak, ako je. Tak silnejší požierajú slabších a väčší vládnu menší. A čo je na tom zlé? Tak zlé je na tom, že niekto trpí, no ale takouto filozofiou pracoval Hitler a zničil vlastný národ. Nemci nemajú na to, aby zvíťazili, tak nech zahynú všetci. Proste pre neho idea bola, že Nemecko má skončiť. Nebolo schopné poraziť bolševikov, tak všetci Nemci nech zahynú. To je idea akejsi evolučnej teórie. Zvíťazí ten, kto je silnejší. Ježiš nám ukazuje úplne iný pohľad a dáva nám svetlo na to, že áno, svet leží v zlom, je tu diabol, ktorý je vrah a klamár od začiatku. A každé klamstvo, každá vražda je jeho dielo. Ale Boh prekonáva toto zlo tým, že využíva aj to, čo Satan naozaj chce zlé, aby z toho mohlo vzísť dobré, ak človek to odovzdá Bohu. Najlepším príkladom tohto je kríž. Kríž je, dá sa povedať, najväčšie, najhoršie dielo diablovo. Zabil Božieho syna, samého Boha. Čo z toho Boh robil? Zdroj spásy. To je čosi, čo keď začnete používať vo svojom myslení na každodenný život, tak zrazu sa vám rozsvieti. A mnohé otázky, ktoré vyzerajú úplne nezmyselné, začnete rozumieť, že prečo sa tak dejú. Takže Ježiš ako bytosť, jeho život a jeho slovo nám hovoria, kto je Boh, prečo je tu zlo a kto je človek. Ježiš žil dokonalý život človeka, tak ako ho Boh stvoril a na obraz Boží. My sme obraz Boží stratili, bo sme zrešili. Tak samozrejme u Jakuba čítame, že každý človek, aj ten, ktorý je bezbožný, je ešte obrazom Boží. Takže neznamená, že ľudia nie sú obraz Boží, ale skutočný odraz Božieho charakteru má jedine Ježiš. Jediný normálny človek, obraz Boží bol a je Ježiš. Takže keď chceme vedieť, čo je človek, tak potrebujeme poznať Ježiša. Takže to je svetlo, ktoré nám dáva, ako že som použil ten obraz, nám rozsvieti na celé bytie. No, ten, kto verí a pozná Ježišov život, Ján hovorí hneď v 1. kapitole Evanjelia, že v ňom bol život a ten život bol svetlom ľudí. Teda nie len reči a nie len nejaké udalosti, ale život, Ježišov život ako taký. To znamená, potrebujeme ho zažiť bytostne. Keď stretnete niekoho, koho máte radi,
tak vždy cítite, že celá tá udalosť sa nedá celkom dať do slov. Ak by ste akokoľvek to opisovali a aký dlhý text písali, nikdy váš hlboký zážitok radosti a lásky nebude v tých slovách úplne obsiahnutý. Jednoducho naše zážitky, lásky a odovzdanosti sú to, čo môžeme nazvať transcendentné, teda sú nad možnosti ľudského vyjadrenia. A toto potrebujeme, aby sme mali svetlo od Ježiša. Aby sme ho prežívali ako bytosť, s ktorou môžeme žiť a ktorej môžeme dôverovať, s ktorou sa môžeme rozprávať a neviem, či môžem až do takých emocionálnych vecí ísť, ale ktorá vás objíma. Ktorá vás napriek všetkému, čo o sebe viete a možno sami seba odmietate, lebo to seba odmietanie je vlastne výsledkom akéhosi pocitu spravodlivosti. Ak máte v sebe trochu spravodlivosti, tak ste sebakritickí. Ak niekto úplne stráti sebakritičnosť, tak pravdepodobne niečo nie je v poriadku. Všetci vieme, že dobre, tak kde dačo môžem na seba povedať zlé. Ježiš hovorí, rozumiem tomu, objímam si ťa, si môj, si moja. A to je ten zážitok, ktorý je život ako svetlo. A keď chceme hovoriť o tomto živote, tak ešte pár slov k tomu. Život Ježišov je nezničiteľný. Po vzkriesení nemôže zomrieť. Hebrejom 7.16 hovorí, že teda mocou nezničiteľného života je veľkňazom a vedie nás k Bohu. Myslím si, že vzhľadom na Ježišov život môžeme hovoriť o takých troch zase, iste viacerých, ale ja som vybral 3 možnostiach a to je, môžeme žiť s Ježišom, akože zdieľať s ním spoločenstvo, môžeme žiť pre Ježiša, že odovzdať mu cieľ svojho života a zmysel toho, čo robíme, ale asi najväčšia vec, ktorú nám písmo hovorí, je, že môžeme žiť alebo byť ako Ježiš. Samozrejme, tu musíme byť veľmi opatrní, aby sme nedostali sa do nejakého chorého perfekcionizmu. Ale Biblia nám jasne hovorí, že Boh chce, aby sme boli podobní obrazu jeho syna a aby on bol prvý medzi mnohými bratmi. No, dneska by asi chceli ženy, aby tam boli aj sestry, ale duch nie je pohlavný. Takže keď sa hovorí v Biblii o bratoch, tak je to inkluzívny jazyk a nemusíme hneď zraziť opätky pred nejakými gender aktivistami. Žiť s Ježišom znamená ostávať v ňom. Asi vždy budeme mať problém, že myšlienkami nám chodí, čo by nemalo, máme túžby, ktoré by sme nemali mať a tak ďalej. Ale Ježiš toto všetko veľmi dobre vie a vychováva nás. Proste ten život s Ježišom je proces, o ktorom apoštolovia v tých listoch neustále hovoria, že máme rásť. Takže nečakáte od dieťaťa, aby vám robilo kvalitnú službu, alebo aby všetko vedelo, alebo aby sa nepomýlilo, alebo aby občas niečo nevyviedlo zlé. Proste život s Bohom cez Ježiša je život rastu dieťaťa, ktoré sa učí a dôležité je, aby sa chcelo učiť. Ak si myslíme, že kresťanský život je o tom, že mám odpustené a robím si, čo chcem, tak nás Ježiš varuje, že tento postoj je odmietavý voči Bohu. No, ak nechcem rásť, a si myslím, že však mám odpustené hriechy, ja neviem, kvôli snáď spovedi, lebo som katolík, alebo k svätému prijímaniu, lebo som niekde bol na Večeri Pánovej, tak sa veľmi vážne mýlim. Boh chce tvoje srdce, chce moje srdce, chce môj najhlbší záujem, chce, aby som
aby môjim najhlbším cieľom života bolo žiť s ním, žiť pre neho a nakoniec byť ako on. Takže život, ktorý je svetlom ľudí, je život, ktorý Ježiš žil, ale ktorý sprostredkúva. Tá pravda, už som na začiatku hovoril, že nie je postihnuteľná slovami. Ona je sprostredkovaná slovami, áno, tu máme knihu Bibliu, ktorá nám tú pravdu odhaľuje. A rozhodne by som nechcel povedať, že slova nie sú dôležité. Na počiatku bolo slovo, slovo bolo Boh a to slovo bol Boh. Takže slovo je absolútne rozhodujúce, ale slovom prichádza život, ktorý je nad slova. Pavol hovorí v druhom liste Korinťanom, že počul slova, ktoré človek nevie povedať. Život s Ježišom, život v Bohu je viac ako len to, že to povieme. Takže Ježiš a pravda je o tom, že Ježiš mňa pozná, Ježiš ma odhaľuje, Ježiš je môjim advokátom, keď ho o to požiadam a keď sa mu odovzdám. Samozrejme, chce to verejné priznanie k Ježišovi, lebo tajné učeníctvo alebo tajné kresťanstvo Ježiš hovorí, že to je na nič. On je svetlo, v ktorom môžem vidieť celú realitu a on mi dáva nový život, ktorý je svetlo môjho života. Takže ak chceme uzavrieť túto tému, ako je Ježiš pravda, tak sa vráťme k tej prvej myšlienke, ktorú som hovoril. Som v nejakej existenciálnej kríze a potrebujem ho? Ak mám pocit, že nie, tak Ježiš hovorí, zdraví nepotrebujú lekára. Ježiš veľmi jasne hovoril o tom, niektorí ľudia ma nechcú a ma nepotrebujú v úvodzovkách. Ale ak máš takýto pocit, niekto má takýto pocit, tak ja ho varujem v mene Ježišovom, že to je omyl. Pretože nikto neprejde popri Božom súde bez toho, aby to nemal nejako vybavené. Takže potrebujeme Ježiša, vďaka Bohu, že ho poslal, že si môžeme pripomínať jeho narodenie, ale keď hovoríme o tom, že je pravda, tak písmo hovorí, že vydal svedectvo o pravde pred Pilátom. Tam, čo povedal, ako žil, ako zomrel, to je svedectvo o tom, kto je človek, čo potrebuje človek a aká je budúcnosť človeka. Pane, ďakujeme ti, že si prišiel a že môžeme o tebe hovoriť a že tvoj duch je viac ako len naše reči. Že ťa môžeme osobne spoznať v tvojom odpustení a v živote, ktorý nám dávaš. Amen. Amen.